Dobrý večer, z Gamblers TV, vítajte pri dnešnom videu z Skywars. Mám tu spoločný so Saredom. Čau, Sared. Čaute! A no, tak, ideme hrať. Pustili by sme sa tak dnešná minihra to je Skywars. Áno. IPčko serveru budete mať v popisku, tam dole. Snaď. Tam dole, áno, tam dole. Tak ideme na 3, 2, 1. A skús... Počkaj, ja si dám TNT a Sivo... Taký balón je v strede. Áno, sme vedľa seba. Super. Vynimočne. Dáš 10 sekúnd. 5, 4. Ty kokso. 4, 3, 2, 1. O, Paráda. No, kde je čestá? O, tu je. Ja hneď idem do stredu. dobre, ty choď si do stredu. Ja si tu zatiaľ urobím vecičky. Berem šávo. No dobre. Mal som menšie problémy s lagmi, takže sme tu mali menšie problémy s lagmi, ako som už povedal, a mali sme tu menšie problémy s lagmi. Informácia je dôležitá. Veľmi dôležité. Sakra. Už som Pane, na balóne, na zelenom. Sú furky. Ja pôjdem ku tebe. Tak rýchlo. Bohužiaľ, myslím, že to niekto bol. Na tom balóne tiež so mnou. Aha, nebol. On sa tam iba snažil dostať. Typek. Tak ja si teraz tu dám sekeru diamantovú. Ja som si zobral na začiatku 10 TNT. Á, ty si zobral kit. A to je zadarmo, TNT kit. Sa oplatí. A ja som si ho nezobral. No. Počkaj, ešte sa pozriem, koľko mám skore. Ale chod do riti. Minus 11. Áno. A jak sa to dáva? Napíš ho či čo a tam uvidíš, koľko má skore. Neviem, myslím. Leader Board. A to je jedno. A tu si. Tak, musíme kde dať pastu. Vidíš, tu máme tie... Presne, tie, na ktoré si teraz vstúpil. Shit. Á! Nemáš krompáč? Rumpač, to keby som ja mal. Fuck. Čo tu robíš? Sakra. Asi mi popadali dole. Nevadí. Počkaj, poď sem, že by si vedel, kde sú to tie pasce. Bo ešte na to ty stúpneš pri tvojej šikovnosti. Pozri, tu nadáme ono. Berem hlinu. A tu na pressure plate. Poď, pozor. Tu na tak. A ďalší pressure plate už tu nemám drbnúť, lebo ho nemám. Ale mám. Šikovný som. A teraz sa o toho zdialme a poďme snajpiť ostatných. Ty si nebol na tej česti, čo je pri tebe, ty glúbšť. Kde som nebol? Tam, ty si bruntelas, ty kokso. Tam sú lúky, more. Jak to chce ísť ku mne? Fuj, ja sa nehambi. Idem tam za ním. Presne tam. Budem obraňovať. Pozor, tu je takto. Nejaký píšak sa tu snaží dostať. Škaredník.
Ale také veci nikdy nechcem. Čo tam je? Tak dostal som dia chestplate, hodí sa a speed. Ja sa skúsim. Keď ma zostrelí, Dávam pozor. keby mal luk, tak povedz, že sa budem snažiť šprintovať naspäť. Jupi, som tu. Škaredník, jeden On tu škaredník. ide tu. Do riti, ale tu sú tie isté veci, čo boli tam. Tam je ich daj. Dobre. Tu urobíme jamku, aby sa tu nedostala glupáňa. OK. Nemá takto luk. Neviem. Ona má? Alebo čo sa tam sa tak zľakol? Na. Ó, dias. Triple X. Dezodorant, ktorý zakrie všetko. Diamantový axe. Vieš, koľko musí stať? No, 20 eur. 20 eur, no. To je 20 drahšie, je. jak zidaňová kuchyňa. Sú furky. Vydaňová kuchyňa. Sporák. Ideme do stredu, aby to bolo zaujímavejšie. My sme dvaja, máme výhodu. Možno. Povedz mi, keby takto išiel za mnou. Možno máme výhodu, možno. Do A nič mi nepovieš do piva. Ja som na ne kúkal, ale už som videl, ak ťa už len udrel. Bodaj by ho šukaný stôl kopol. Ja si berem... Sakra, som si nestiel zobrať kit. No, Big to Diamond. Česta. Tu česta, tu česta, tu česta, more. Tam česta, tu česta. O tých čestí. Hej, No. tu kabel a tu kabel. A tu česta, tam česta. Ona je šestá. Bože, tu iba jedna čestka je. No. Ale idem čo najrychlejšie do stredu. Tak ale rýchlo. Sme vedľa seba. Ja idem získať diamantové veci. To sa oplatí. Tak sa snaž. Raz som to získal a potom som zžubal. Tak sa snaž. Snažím. Ty si... Ty si kar. Aspoň za teba nikto nepríde. Mne padá mat. Berem rýchlo. Idem hed. Krádnem. Krádnem jak To čorka. bude legendary. Ne. Som sa zľakol. Nemám miesto. Dámy a páni, toto bude legendary. Ale čo by bolo? Už A ideme nás. To už je legendary. Jo. Čo máš? No tak máme pre teba. Do riti ja zhebem. Zhebeš ty, devča. Zhebeš, jo. Po srdiečka. Prešiel si? Hej, po srdiečka. Fresh, kamo. Cheater. Čo si to povedal? Že Snehuliačik varil slivkové knedlíky hore kopcom. Ja som ťa počul. Na kopci. Slivkové knedlíky hore kopcom sa variť nedajú. Pozor, dávaj ty. Pozor, voda. Ty vieš. Počkaj, ja tu urobím jedno. Tam to sú strelice. Ja to urobím jednoduchšie. Jem het. Tá voda zazmrzla. Zamrzla? Bum. Som počul výbuch, čo sa stalo. Haló? To ja robím. Ne! Nespadol diamond. Debile. Debilné diamondy. Ty kde si? Tam si. U seba doma. No ja sa musím ísť obliesť. Akože, Ja hej. idem frontálny útok zo zadu. Počkaj na mňa. Žiadny dvojzmysel to nemá byť. Idem útok do zadu. Ale nie- Rýchlo, bo ma objaví. Už si tu? Už som ho zostrelil. To tu, čo bola tu, že ja som sa tu kopal? Hej. Dobre. Ja som tu aj tak išiel po diamanty.
To ty vieš, ja idem ku tebe. To mal byť frontálny útok, dámy a páni. A on to celé posral, ako vždy. Dajte like. Vstupuje plno veci nechala v česte. To ona vie. Tu ďalší. Ideme na toho, vykradnúť diamanty mu. A potom zhebnem. Už som iba ja, ty, Michal sediem. To bude dáky Miško. Miško SK. Ľudvík. Už som u teba. Do. Pitvora. Áno. Z pitvora do dvora, z pitvora do dvora. Slušne povedané do pitvora. To piv! Piví. Ty kokso. Duši. Kuvá, kakam na to. Tak ty vieš. Ja viem, že viem kakať. Pozor, aby ma nezostrelil. A dám ti luk. Hej, Poď ku máš mne. jeden? Aj Infinity. Super. Tu máš. Nechaj mi jeden šip. Teda, to je ten Infinity? Super. A máš pre mňa diamantový meč. Ešte jeden diamant. Keby si tam dostal, ja už... mám kabel ešte. Creamy Herbet. Ne. A že ty máš lepšie veci. Hop, hop, hop. Čo si spravil, ty chuju? Ako frajer idem. Like a boss. No zase som si zabudol zapnúť stopky. Ty stráž vonku, že či tu príde. Ja by prišiel tam a chry. A natáčaš, ne? Natáčam, ale stopky som zabudol. A ja ho, Dobre. ja ho vidím. Ešte drevo potrebujem. Ja ho vidím. Ja ho Výborne. vidím. To ty máš väčší render distance, ja som si ho musel... Toto, bo mi sekal Minecraft, tak. Tu máš diamanty. Mám dobre, počkaj, ešte ti spravím ho. Bajka. Tam. Hop. O, ja som ho netrafil trošku vyššie. Kiľavo. Čakaj, si doplním zásoby. Zase kiľavo. A výborne, ja som furt kiľavý. Čakaj, ja na ňo idem. Frontálny útok. Aha, zozadu. No homo. No sebo homola. A ten meč už bude? Hej, však som ti tam hodil. Kde? Ty kokso ma zabil. Jak ťa zabil? Neviem. Šitu? Taká zo Nederova. Dobre. Začína nám hra, ideme na to, ideme na to. Mapa klasik. Ratita. A som úplne blbo skočil. Šiba! Luky. To každý má luk. Ja viem. Ale som blbo skočil a som v pasti. Možno. Skar. To čo bolo? Čo? Sakra. Malo životu máš, čo? No. Ja ťa ochránim, aj keď neviem, kde si. Ona u seba doma. A tu mám ľavú kamarátku človeka najlepšiu. Riči. Asi som do nej spadol. Tak trošku. Á! Robím si srandu. A ešte, čo sa stane, keď spadnem? Len zomriem. Nie, nerob to. Máš ešte 2 životy. Sakra. Počkaj, ja ti ukážem, ty malý čarný. Ty ma tu budeš snajpiť, hej? Ti ukážem pravého snajpera čamana. Jaký kill? Biač mi, nigga. Bitch, suck my dick. Sakra, to budem. Som tak zo spodu ho skillil. Like a boss. Každý na mňa trafa už. Lebo si frajer. Sa im páčiš. Hej, mi zavidia, že som máš taký frajer, že už idem tam do stredku, že oni ešte tam sa nedostali. Tá nie, to moje rap. Že
Bo oni taký som frajer, že oni tam, ja idem do stredku. Oni sa tam ešte nedostali. A ja som taký proste, že pán. Že pán. Že byť sagmadik. Jedným slovom. Vieš ty, čo to znamená? Not. Nechci vedieť. Tak, mali by sme byť trošku energetickejší. Sme nudní. Ale keď... Ale keď... vonku je teplo. Áno, vonku je teplo, no tak... Ty kokso, mne zmizol diamant normálne z craftingu. Proste som ako pán, že crafting a zrazu biač. A už je... diamant si povedal, že fuck the system. A Zmizol. Zmizol. normálne. Akože originál. Hej, normálne, že originál zmizol. Hej. Jak sa hovorí, že fuč, že fuč je fuč. To tak zmizol. Vlastne, nech nikto nebude v strede, bo sa zblázním. Nikto nejde. Ja to môžem takto v strede. Čo si povedal? Nechcem vedieť radšej. Neopakuj to. Tu všetky jeho veci sú. Sagmadik. Čo ti mám vonia dika? Sag je dačo iné. Aha, už je. Ešte keď k tomu pridáš bič. Ty socka jedna škareda. Ty si mi tak povedal. Bodaj by ho pokazená lampa opalila. Čo sa smeješ? Bodaj by ho. Ale som zomrel, to nie je možné. Ale ja nie. Poď ma, pozbudzuj ma. Poď. Head. Ej, dáš to, hej, dáš to, hej. Sakra. O sakra. Oh shit. Čurino ma vidí. Jej, hrajem Skywars. Čurindel. V diamantovom brnení. Tak ho snajpím, jak tu pôjde. I believe I can fly. A jak on tu príde, to ja budem v Rici. Ja budem v Riti. Tu čo bolo? Áno, sme spolu. Hej? Ja ťa nevidím. Balóny. Ty si bližšie k rúžovému alebo k žltému? Ja som bližšie k rúžovému. Tak ja idem na žltý. Počkaj, tu už sme dneska boli, myslím. Áno, ako prvá mapa. Juj, jackpot. Jackpot! Som myslel tú pesničku. Jakú? Jackpot. Jackpot. Poznáš jackpot? Kaliho nový album. A čo? Čo ty? Ja Si myslíš, že Kali není rytmus, že ja neviem už. aj, chápem. Ty nevieš už. Bo ty Kar. Neviem, čo to je. Kar je hostina, keď sa je pohreb. Aha, vlastne, už som si to spomenul. No, Vôbec vidíš, nevidel. si múdry. Ale je to aj veľmi pekná nadávka. Oubiač, sak, madak. A ideme ako pravý Superman do stredu. Poď, neboj sa. Nemám sa bať. Nie, Nemám on, počkaj, ja ho zďubnem dole. Neboj To už... sa. To sa... Kar. Džubol si ho? Ne, Michal 7, čo už sme s ním hrali, teraz kapal. Michal 7, je to ten Kar. To je taký čuríno. Čurindelis.
Šiši, yes. Čo, šiši jes? Čo ty? Jogu nacvičuješ? Či Galahovi sa modlíš? či čo? Tu sa Galahovi modlíš. Šiši jes. No motherfucker Ali. Ústý. Aj. K čomu sa modlíš? K Hanujovi? On ti hovoril, nech si pozrieš tú hru. Si ju pozrel, čo som ti ho písal tam? Ne. Ani Si ju takú hru. pozri. Prečo? To bude super. A keď si ju To- stiahneš, ona je zadarmo, to ju môžeme točiť. Nikto nevie, o akej hre hovorím. Tu sa jeden volá Vajcak. Ja viem, on je vedľa mňa. A ja už som blízko. Teba nestrieľaj do mňa, práve sa kopem do stredu. Ja som v strede. A mám diamantový chestplate. Ja. Ty máš čo? Hovno s fakom, hovno s makom. Tari a ty tari. To je lepšie. Je ty tak, jak ja máš. Jak si vošiel dovnútra? Nevošiel som. Tak Nemám krumpať. Jaj. Tak ideme z rokov kopať. Ale ne, aspoň na dvoch rozdielných miestach. Teda na rovnakých. Tam ešte nikto nebol, paráda. Ideš, Sáret. Kriem ti chrbát. Mojím originál mečom, kamenným. Ja mám lepší meč. Aký? Tu nič není. Lebo som to už vybral, vieš. Pozor. Ty si taký debil. Čo? Ja som na to... Tam sú TNTčka pod tým. Do riti! Utekaj! Ja som na jedno vstúpil. Ale našťastie asi pod tým nebolo, alebo čo, ja neviem. A nechal si mi niečo. O, tu na. A ti ešte dám vecičky. Máš luk, double luk. Však si zober ešte tu v čestke máš veci. Ešte tam hore je dačo? Neviem, sa idem pozrieť. Tak, keď tam Hej. bude dačo... Ne, Ma neklam. tma je tu. A to je dačo. A tam máš ešte čestke, som ti dal dačo do tej. Oj, Oh, sorry. Čo ma biješ? Som A sa čo ti zľakla. dal, ešte počkaj, ešte sa tam kúkni, ešte som ti tam dačo dal. Sexy, čo? Dám na prvý slot. Toto si dám na tento slot. Si dám na tento slot. A už ideme na vajciaka, čo ty na to? Poslaný je vajciak. Mhm. Vajciak je, a vajciak je. Vajce to forever. Taratata. Kde je? Tu je dačo. Ideme tam, kde sa dá. Tu ty bývaš. Či tu čo je? Aha. Tak tu nejdeme. Pozor, Tam je vajciak. Vajce. Vajciak, spadneš. Poď k nám, ty, čujú. Netrafil sa. Však sme traja, ty chuju. Počkaj, ja dám som s ním tým a ho potom zabijem. Abo ne. Hej, dáme tým, ho sklameme. A však sme iba traja, ty debil. Napíšme, že mu pozdrav do videa. Ty mu to napíš. Ne, nepíš to. Ty si debil. Prečo? Počkaj, teraz. Výborný nápad. Hubová mapa. Hej, tu už sme hrali dneska. Nehrali. Sufurky. Nehrali. Riti. Dyk, už to začalo? Nezačalo. Ja som sa neviem dostal z tejto sklenenej. To ty vieš, hacker. Fakt, som odžúbal systém, more. Au! Neviem, že si spadol. A čo si zrobil ty? Ja som išiel sa kopať do stredu a on do mňa hodil sňovú gulu, bazerant jeden. Sňové No a ja- gule do mňa bude hádzať. Gule. Chápeš, gule do mňa bude hádzať. Tu mal toľko odvahy, že sa vykastroval a potom to do mňa hodil. Chápeš, tých chlapcov dnešných. Oni sa vykastrujú a potom to do teba hodia. No je ako v poriadku, však tepli sme.
A ešte to otentujú v snehu. Saret. Že by si nemyslel, oni to ešte vo snehu onačia. Vytrú si to do snehu rovno. Á, počkajte, už si tam. 3, 2, 1. Čo je? Knižnica. A ty si na knižnici? No taký čudný knižnici. No. Moja obľúbená mapa. Čudná knižnica je čudná a preto je jeho obľúbená. Lebo je čudná ako on. Numero uno in Italia. Numero foro. Akože, choďte do hája, jak hovorí môj dedo. Dobre, pôjdeme do hája. Hájaj, búvaj, kokosky. Mohol povedať Kokosky, kokosky, SK. Pum! Ty kokso, tesne vedľa. A čo tesne vedia? To som ho skoro trafil s udicou. Mňa? Ne, tamtého. Som myslel, že ty si spadol. Ne, neboj sa. Toho, čo som ho chcel trafiť. Sakra, ten tiež po mňa ide. Ty kokso, skoro som spadol. Treba žrať z kokosky, kaka. Tu nadrbnem TNTčka dáke. To takto je v strede? Asi hej. A on spadol. Neverím. A ja ešte žijem. Oj. Treba žrať kokosky. Treba. Ty kokso, ja som kar. Mne vybuchla polovica ostrova. Skadím. Ty mi tu hádžeš veci, hej. Ťa rozstrieľam guľometom s výbušnými nabojmi. Ty už si tu? Tam už nič není. Počkaj ma, Saret. Samuel si ma mal počkať. Spadlo TNTčko. No je to do tých čestiach padá. Už ty. Nechal si mi dačo v strede. Nie, to už bolo všetko vyžraté. Ty, krava. Ty si Debil. jaká glúpa. Čo? Juhu. Ty kokso, vieš čo sa mi stalo? No. Ktorý ti pod tým TNT? Ne, není. Zničte te bookshelfy. Bookshelfy. Chcem dať čo za jeden level. Debil. Čo? Nič. Nevadí. Chcem dať čo za jeden level, to sa tu nedá akože dať nič za jeden level. Nie. Ničím bookshelfy. Ty kokso, Nikdy nikto nechcel, nikdy knižky. som chcel knižky. Hry o život som chcel knižku. Tá No bola to super. tak je. Ale kto by chcel čítať? Ja, ale iba hry o život. Mám lúk, hej mám. Ja som si odpalil polovicu ostrova, bo ja som si tam dal pascu a vieš, som si robil tie drevené prešuplejty a na to, aj keď spadne vec, to sa to zaktivuje. Bojuje proti. Zomrel si? Hej, rýchlo idem na ňo, kým čo je slabil. Už posledná mapa, ne? Asi hej. Čo? Si ďalej odo mňa o jeden ostrov. Som si tu... Ty kokso. Toto je celkom... Toto práve, že dobrá mapa. Celkom. Máme tu 3 šipy, kamo. 3 šipy. Čo s 3 šipmi? Jaj, toto je žaby, to je najdebilnejšia mapa. Mne sa celkom páči. Ja ju nemám rád. Mne teraz došlo, že to sú tie žaby. Ja ju neznášam. Vajcek umrel. To je vajce. To nie je možné.
že hraješ iba sám. Sared umrel. Ani raz nevyhral. Či vyhral aspoň raz? A vyhral aspoň raz. A do riti. Raz si vyhral, myslím. Ako prvú mapu, či druhú. Ty ešte hraješ, či nie? Mhm. Ja som zomrel. Tak dáme ešte jednu mapu A uvidíme. a sa rozlúčime. Nami fanúšikmi. Debil, zavrel dvere. Teba vydám. Je kill. On mal dobré veci. Teda aspoň pár dobrých vecí. 5 atak, 3 atak. Čo si dáme? 5 atak. Šipy, 2 šipy. Yeah. Ty kokso. Sexy Denisko. Taký debilko. Idem sa infiltrovať do žaby Sexy Deniska. Žiadne dvojzmysly som tým nemal na mysli. Jaký rým, motherfucker! Sakra! No nič, kde si ideme sa rozlúčiť? Ešte jedna mapa. Rýchlo skáč! Skáč, rýchlo! No, Skáč! skočil som. Taký veľký strom. Áno, to sme spolu. Tak vítajte pri poslednej mape. Teraz to začne byť posledne napínavé a zaživné. Možno. Veľmi zaživné. Strašne zaživné. A musíme ísť na to takticky, aby sme obidvaja vyhrali. Hej, takže teba zabijeme a mňa vyhráme. To nemá logiku. Ale má takú peknú. Saret. Ja sa ťa bojím. Tak sa ma bojí. Ne, netreba. A sme 4 a máme šancu. Ja chcem aspoň raz vyhrať, ja som ešte nevyhral. No ako Samsung myslím už vyhral. Aspoň raz. Jaký Samsung? Hop. Neverím, že si už tam. Hej. Nechaj Ja som mi išiel zo spodu. Nechaj mi také veci. Počkaj, ne. No a to sú žiadne veci. Tam čo je? Všetko si vybral. Mám lúk. Máš ty? Pozri za tebou! Ďakujem, ale už to bolo na nič. A mňa zhodil. Somár jeden škaredý. Dobre. Tu še postavíme ku kriačku. Saret. Ja som Saret. Teda on je Saret. Ja nie som Saret. Nie som taký debil. To si nepočul, ale... Takže... Toto je koniec. Tada. Nie, děláme si prdel. Áno. Robíme si srandu. Toto je koniec.